všetkých, to je Majster Redesáka, vítam vás z nového dielu, z novej série, alebo lepšie freeplayovek. A tieto freeplayovky sa nazývajú freeplayovky preto, lebo tu hráme free hry. V dnešnom freeplayovke vám ukážem hru, čo som si kúpil za nejakých obyčajných 20 eur. No, obyčajných není, kúpil som si ju. To je hlavné 20 eur. Drahé to bolo. Doporučujem. Volá sa Skate 3. Je to 7 rokov stará hra, ale ľudia ju stále majú radi. No, samozrejme ľudia ju stále majú radi, aj keď je 7 rokov stará. Samozrejme toto je môj avatar. Pozrieme sa. Ukáž sa nám do kamery, chlapče. Naše logo nášho SK Army, naše SK Army je fúze a to sklíčko. A v tejto freeplayovke si ukážeme Skate 3, ako som už povedal. Samozrejme neviem nejak veľa trikov, hrám to na gamepadu, na notebooku. Gamepad mám z PlayStation 3. Takto to natáčam, ten blbý notebook, samozrejme nejak veľa trikov neviem, viem iba pár. A teraz vám ukážem jeden, čo som sa naučil, ale iba na polovicu. Čiže tento trik neviem úplne, neviem ho úplne, ale iba na polovicu. Čiže počkajte. Ja musím ísť na nejakú rovinku fajnovú. Hop. Urobíme toto na rovinku. Bum. No, sme na rovinke. Dám tak. A teraz tak. Fiu. No, toto nie je on. Počkaj, jak sa robil. Ja už vím. Toto a neviem, ako to mám dať naspäť. Videli ste? Ja vám to ukážem ešte raz. Poď, chlapče. Tak. Chápete, že ten skateboard si otočí, bude na ňom chvíľku stáť a potom si ho dá naspäť, ale neviem, ako ho mám dať naspäť. Ale aj tak tento trik si zaslúži. Jop, pekné. Hippie jumpy. Pekné, ideme. Samozrejme, takéto lacné triky vím, čiže 180 a takéto fejkózne triky a grind a také triky ma len tak nedostanú. Aj taký, no, tak chcel som povedať, že ho viem. Ten trik sa robí tuším takto. Wow, super lag. Aj ja milujem lagy. To je najlepšie, čo môže byť na celom. Trošku ho viem, samozrejme. Nie som taký Superman, čiže v tejto freeplayovke. Bum, pekné. Otočíme sa a ideme na túto rampu. Pekné. A sadneme si na skateboard. To je inteligentné si sadnúť na skateboard. Nie je to tak, že on vypadol. On si sadol na skateboard, lebo je to inteligentné. Samozrejme viem, že by ste chceli vidieť viac. Wow, pekno. Toto som ani nevedel, jak som to dal. Keby chcete vidieť viac dielov z tejto Skate 3, alebo no to bude aj tak, to bude vo freeplay. Čiže aj keď budete chcieť viac dielov, tak určite nezabudnite dať like, odber a napísať do komentu chcem viac, alebo proste niečo. Ospravedlňujem sa, že je horšia kvalita, ale predsa na tom notebooku, keď to musím takto blbo točiť. Aj to môžete byť radi, že mi vôbec táto hra, že mi vôbec ide. Samozrejme nehrám to online, ale potom by mi táto hra už absolútne išla na 1 FPS, ako mnoho ďalších. Samozrejme možno natočím aj CSGO takto, ale iba možno. Nie je to určité. OK, poď, ideme bro. Poď. Go. Poď.
nějaké ty triky, ideme, pekné, a teraz dáme ten najlepší trik zo všetkých. 330 a gebli jsme na zem. Ale samozřejmě darí se nám, vidíte, že nejsem až taký noobák, na tom gamepadu se to fakt dá super ovládat. No, toto jsem chcel spraviť jeden trik. OK, samozrejme, aj by som vám poukazoval mesto, ale ja sa neviem z tohoto skateparku nikdy neviem dostať, lebo tady je toľko vecí, na ktorých sa dá fajnovo zabaviť. Ukážem vám nejaký grind. Chcete? Tako. Tak nič robím. Nič. Tady vám preskočíme schody, fajnovo. Tady, uap. Počkajte, urobíme drift, otočíme sa a idem urobiť grind. Jaj, to je tu, hop. Tak nič, ja sa vám ospravedlňujem, ale ja zabudám, kde sú niektoré veci. Hop, nie, zober to, použijeme mágiu, začarujeme tento skateboard. Poď. Také teraz dáme hociaký grind. Hociaký som povedal, čiže dáme hociaký grind. Hociaký. Pôjdeme pozdĺž tohoto. Skočíme. A nič z toho. Nevadí. Toto som chcel iba vyskúšať. Grind. Dobre, nevadí. Pekné, taký pidi skok, hippie jump. Hop. Grind, jeden. Grind. Pekne, skoro som prekonal to 330. Pekné, poď. Tu sa trošku tak otočíme. Ideme rovno. Samozrejme mám túto kameru, nech vidím na ten skate, také triky robím. 407, poď. A nekonečný. A škoda, mohol som dať Infinity Grind. Čo by som sa iba tak proste z halúze iba tam tak stál. Hop. Pekná. Teraz toto bol najlepší trik zo všetkého. Toto nedokáže nikto. Samozrejme tieto diely z týchto freeplayovek budú buď 10 alebo 20 alebo také niečo. Pár minútové. Wow. Jaký grind. To ja volám Infinity Grind. Keby sa niekto pýta, čo je to Infinity Grind. OK, spravíme coffee. Tak. Poď. Počkajte, ja si zoberiem skateboard. Tu si ho položím. Poď. Zle. Ja chcem vyskúšať jeden jediný trik, čo som neskúšal pred natáčaním. A to počkajte, to je tak, ten skok, áno, pekné hippie jump. Tak a teraz skok a to je ono. Takto, poď. 380. 180 stupňov. Pekne, skoro sme dali grind. Ja tí grindy málo kedy dávam, lebo tí ma ani tak nebavia. Samozrejme na začiatku bolo super vec, že vám ukazoval také základné triky, ale zase nie takéto, jaké ja dávam, niektoré všetky, hop, ale iba hop. Samozrejme ja viem, že pár youtuberov už natáčalo zo Skate 3, ale koho to má zaujímať. Ja som redesák a ja si môžem natáčať čo chcem a kedy chcem. Chudáka som zblokoval. Bum, poď. Pekné. 290. Pekné. 631. Poď. Pekne. No. Poď. Nejaký ten trik. Poď. Pekné. Poď, ber skateboard a ideme. Fajnovo si ideme. Tady spravíme ešte nejaký ten. Ježiši. Poviem nejaký tričok. Poď.
Škoda, no. Tady si vyskočím na toto. Spravím takto, nech naberem nějaký ten boost. Pojď. Pekne, hop. Pekne, padneme. Pekne, poď. Teraz sa mŕte sústredím, aby som to nepokazil. Tak som to pokazil, no. To je tak, keď sa človek mŕte sústredí, no. To je tak, vidíte? Hop. Tady si idem prekonávať prekážky. Mého toto pohodička. Ale dal som to, nejde o to. Op, pohodička. Op, pohodička, vidíte. Počkajte. Pohodička. Dopadol som na skateboard, to je hlavné, dopadol som na skateboard. Samozrejme, tady náš skateboardista, ja viem, že vás toto asi moc nebaví. Ale samozrejme, zoberieme skateboard a ideme sa pozrieť niekam inde. Neviem kam, niekde, kde to je bezpečnejšie ako tu. Poď, boom. Grind na auto, hača! Ber skateboard. Rád by som vyskúšal aj nejakú ten super park skejťácky. Ten by som strašne rád vyskúšal, čo to je, o čom to je. Tady je nejaká... tá baba má skateboard. Ahoj. Dokážeš ty toto? Tá mi dala porádne do nosa. Ale na môj skateboard nemáš. Kúkaj, na. Poďme, bežíme. Skok a bežíme. Bežíme do kopca? Wow. Toto som ešte nikdy nebežal do kopca. Iba z kopca, keď som išiel zo štadióna. Poď. Jej, poď. Skateboard. Ideme. Takto, aby ste aj niečo videli. Triky. Tak nič, no. Poď. Po schodoch by to možno bolo rýchlejšie. A sme na štadióne, samozrejme. Na štadióne sa dajú tiež robiť fajné triky. Vidíte, aký trik som dal, taký on nezvládne. Poď, ticho buď. A hop, ideme. Nevadí, poď. Poď, jeden. Ja si chcem nájsť... Ja viem, že by som mohol preskočiť toho žraloka, ale to ja nedám. To je príliš ťažké na mňa. A to myslím teraz smrteľne vážne. Fakt to nedám. Ne. Ale žijeme. Tak poď. Ja viem, že... A bum! Toto si dovol. Ale aby ste nepovedali, že sa vyhováram, tak hodím skateboard, oberiem si ho do ruky. Počkajte, pozerajte na to. Proste ten skateboard sa nedotkne zeme. Teraz sa dotkol. Teraz sa nedotkol. To je halus, čo? Ideme. Vop. Poď. Samozrejme, určite môžete dať like, ak sa vám páči Skate 3 alebo freeplayovky, aj keď podľa mňa stále neviete, o čom to je. Hopa. A to není tu, či? Je to tu? Ja sa tu nevyznám. Nie, žralok tam není, nevidím. Že by tu? Kde to je? Ja to nevidím. Vop, otoč sa. Žralok je tam! Čiže sme išli zle. Nevadí. Tam, jak sú tí dve tyčky, tam to aj bude. Utekáme, yes! Ja strašne rád
Utekám. Veľmi rád utekám. Všetko, čo som chcel v živote robiť, tak to je iba utekať. Hashtag no Forrest Gump. OK. Daj žralok? Ale však to je nemožné, žralok je tam a rampy tam nie sú. Ukáž, skoč sem. Ježiš, to je kriplák. Kriplák, samozrejme dal som mu zelenú mikinu, jak má aj skateboard. Aha, čiže to tam sú rampy. Wow. Hoď skateboard na zem a utekaj od neho preč. Neboj sa ti nič. Aha, tu. Skateboard. OK. Malý krok pre žralok. No, žralok nemá nohy. Nechme to tak. Ideme. Preletieť z toho preletím. Ale nejak to zakončiť to nezakončím, lebo som na to príliš noob. OK, tady si spravíme nejaký fajný trik. Pokúsim sa o nejaký fajný trik. Jaký grind? Presne, jeden. OK, tady sa... Tento kostol je strašne zaujímavo postavený. Úplne keby patrí do skateu, že? Sranda. Takýto kostol tuším aj existuje v Taliansku, sa mi zdá. Tak nič, no. Ideme vyskúšať naspäť. Alebo počkaj. Žijeme si svoj sen. Ideme si ďalej. Oh yeah. Ideme, teraz budete mať... Mali ste trošku tmavší obraz, za to sa ospravedlňujem. Oh, damn. Nevadí, ale chcel som sa... Ten skate išiel po mne. on sa zgebol na mne. Škoda. Ten skate by som... Samozrejme, môj skate je takto zelený. Počkajte, vidíte? To je dosť super, že si ho môžete dať podľa toho, ako sa... Hop. A že to mal byť grind. Čistý grind. Alebo ja nevím, slide, ja nevím... Že by som našiel to. Ten veľký park. OK, som tu. Zgebol som. Za chvíľu... OK, teraz bol menší strich, ospravedlňujem sa za to, ale... Hľadal som toto, presne toto, čo som aj našiel, čiže je to dosť super. Pekné. Poď. Presne túto gulu. Tento povrch, na to mi nejak nefrčí skateboard. OK, poď. Pekne, 80 skateboard. Pekný grind. Pekný, nás schod som zgrindoval. Poď, skateboard tu nech, ten nepotrebujeme. Poď hore. No, za chvíľu bude aj koniec videjka, čiže poď hore. Skoč hore. Sú tu schody, alebo no? Oh, damn, poď. A ideme. Poď. Nie, nepodarilo sa. OK, poď, ideme, spravíme coffin, flip, hippie jump, coffee, poď, a ideme, poď, pekne, poď. Nie, ja som chcel spraviť grind pre vás. Oh yeah. Poď. Auto. Jaj, tam žiadne není.
poď, skok a ideme. Ideme sem. Hop. Kašľ na skateboard. Chcel by som sa pozrieť sem do nejakého domu a sem vlade. Teraz sa ja nič nevidím a ne to ešte vy. Ale postavu by ste mali vidieť. Vďaka tomu zelenému oblečeniu. Čo je fakt super. OK, teraz si dáme ešte nejaký jeden grind a bude koniec tohoto videa. Lebo už to je 20 minút. Ja viem, že sa to nezdá, ale je to fakt super. Pekné. Pekné zakončené video. Ale nie, podal som trik, nie. Nie, proste zabiť sa. Aj keď nechápem. Ježiš! Ale jak je možné, že to auto pípa, keď jednoducho... Ježiš! Ten taxík je prekliatý. Ten taxík je prekliatý. Prekliatý. Ja radšej idem od auto preč. Tak, to spôsobil niekto iný. To spôsobil niekto iný. Poď, ideme na ten jeden trik, čo som slúbil a bude bye bye. Pôjdeme. Bude koniec videjko. Videjko. Jaký trik? Ale nie, idem. Ja som práve, poď. Hippie, jump! Nie, ja som chcel preskočiť to auto. Jak... A môj skateboard. Poď. Kúkajte, jak mi to ide. Bum! Ja objímam auto. OK, ja viem, robím hovadiny. Nie, ježiš, to musí byť trapas. Ja to radšej striham. OK, a nakonec z tohoto parádneho videjka, haha, jak padol. Odhodíme skateboard, privoláme si ho, chcem spraviť tento grind, aby ste mali aspoň niečo z tohoto videjka. Čiže op, otočka, tak. Dobre, respawn. Pôjdeme jak tento, hop. Respawn. Pekný grind. Hop. Wow, dobre. OK, fajnovo. No super. Hop. Ešte neviem, ako funguje respawn, ale... Nie, nemyslíš vážne. Tak do 25 minút toto bude. Do 25 minút. Počkaj. Hop. Ne. Prečo ja to nikdy netrafím? Poď. Ber skateboard. Poď. Otočka. Poď. Otočka. Poď. Pekné. Ale grind ball. Tak ďakujem, si pozrel toto videjko. Samozrejme nezabudni dať like, koment, odber. A keď sa ti táto séria freeplayoviek alebo chceš nejaké nové video z Skate 3, určite nezabudni dať like, koment. No, do komentu samozrejme napíše, že chcem Skate 3 alebo natoč ďalšie video zo Skate 3 alebo také niečo. Alebo keď dáš like, tak už to budem vedieť. A odber, keď chceš vidieť viac videí z nejakej hry. Tak OK, tento grind, fajný. Tak, ja sa s vami lúčim. Počkajte, ja sa s vami lúčim a čaute, Piga.